patrolu? Dobre, dostala si meč od animátorky, ten je perfektný. Ja ešte furt nemám jeden. A akú máš princeznovskú korunku? Parádna je? Jejda! Ukázala si ju všetkým? Doma? No, ukážeš ju aj túto pani doktorke? Ukáž? Wow, tá je krásna, super. Pozrieme sa na to. Je tam gumička. Teraz Berry dáme ju dole, dobre? Dáme ju dole. Hop, a je to. No jakú tam máš krásnu medzeru. A umieme zubok. Vidíš, skúsime umyť pršte. Pozri, pozri. Tak, sa to bude stiegli, dobre? To je všetko. Ty si veľmi perfektné dievčatko. Úžasné dievčatko. Poumývame ten zubok krásne. No jasné. Ty si parádna. Ďakujeme ti pekne. Tak. Dobrá je voda? No jeda, však bratislavská. Dobre, stačí? No a už len čakáme na korunku, môžeme ísť na to. Že? Že budeš mať takú krásnu korunku. Áno, jasné, super. A zatlačí, výborne. Umie, utrieme si to. Nepadá. Zatlačíme, výborne. Ešte utrieme a už len jedna nitka. Druhá nitka. A je to hotovka. Hotovka. Poutierame. A máš to za sebou. 8, 9, 10. Hotovo. Ako sa máme? Zatlička. Wow, ty ešte krásna. Tak super. Tak čau, Berry. Čau. Ahoj. Ďakujem.